Vieš, to je všetko úzko späté s tým prezidentom a tohoto sa ja bojím. Ja by som tam chcel trénera, ktorý jednoducho príde úplne z neznáma, bez vzťahov, bez ničoho a bum. Toto je moja koncepcia, moja predstava, daj mi 5 rokov, daj mi 1,5 miliardy na 5 rokov príklad, bum a ide sa, vieš. Ale máš pravdu, no proste, proste vyšlo to von a proste dostanú Messi za mňa. Nespravodlivo, súhlasím s Vladovými slovami. Ako od 2012, odkedy mal Schneider vyhrať zlatú loptu, táto anketa nemá pre mňa žiadnu hodnotu. To je jedna vec. Druhá vec, že u Lewandowski v živote nedostal, to je ďalšia vec a to je čistá fraška. A majstrovstva sveta v Katare a majstrovstva sveta v Rusku bola ďalšia fraška a to, ako to ešte v Katare dopadlo, tak to bol akože ne, že čerešnička, ale to by snad nenapísal ani najväčší komik. Takže ahojte, vítam vás pri ďalšom tímovom podcaste. Ako vidíte, Práža stále absentuje, ale to nevadí. Ideme teda podcast o Reale Madrid, ako iste už vidíte. Máme tu Mareka a Vlada. Čaute, chlapci. Ahoj, čau, dík za pozvanie. Čaute. Takže Vladovi sa po 45 minútach updateovania konečne podarilo zapnúť mikrofón a kameru. BIOS updatenutý. Poďme na dnešné témy. Na Hero Heroes nejako sa pozrieme na Bellinghama z istej časti. Pozrieme sa na budúcnosť Ancelottiho. Samozrejme nevynecháme ani nášho obľúbenca Mbappého. Vypýtame sa aj niečo Mareka o novom štadióne, v nejakých cestovačkách na Real Madrid. Takže toto všetko bude na Hero, opäť tam bude nejakých 40 minút, minimálne teda. No a čo sa týka tej YouTube-ovej verejnej časti, tak dneska sa pozrieme na ten úvod do sezóny, pozrieme sa na pre vás zrejme dnešné El Clásico, malo by to výsť teda v sobotu. Taktiež nejako zhodnotíme prestupák, čo sa udialo, čo sa neudialo, čo sa udiať mohlo. A potom sa pozrieme samozrejme na výkony nového obľúbenca Judeho Bellinghama. Takže toľko témy, Hero futbal netradične, bežte tam, El Clásico aj streamujeme dnes a zajtra streamujeme psychiatriu s názvom Manchester Derby, to bude poriadna jazda. Takže začíname teda vstupom do sezóny, Real Madrid aktuálne po 10 kolách La Ligy teda na prvom mieste, 10 zápasov, 8 výhier, 1 remíza, 1 prehra, skóre 21-7, 25 teraz získaných bodov. Druhá Žirona, prekvapujúco, také veľké prekvapenie tejto sezóny, zhodný počet bodov, no a Real Madrid, no a Barcelona po troch remízach, teda 24 bodov, bod za Real Madrid. Nasleduje teda Atletico Madrid s 22 bodmi, tí majú teda výbornú formu, hlavne teda posledných 5 zápasov, 6 a zápas k dobru, takže dá sa povedať, že tá prvá štvorka v La Ligue teda poriadne nadúpaná. Marek, začnem tebou. Ako hodnotíš vstup Realu Madrid do novej sezóny? Či už sa budeme baviť teda o Lige alebo aj o Lige majstrov? Dobre, môžeme to rozdeliť na také dva pohľady. Ono, La Liga je Liga majstrov takto, že keď sa na to pozrieme výsledkovo, či jedna súťaž alebo druhá súťaž, tak je to OK. Aj v skupine Ligy majstrov sme na prvom mieste, takisto aj v La Lige nám patrí prvá priečka, aj keď už so zhodným počtom bodov so Žironou. No a čo sa týka tej hernej stránky, tak musím povedať, že mali sme ťažkú úlohu po tom lete, keďže boli tam opäť rôzne očakávania, najmä na čísle 9, alebo teda na hrote, kto nahradí devinu, ktorá nám odišla, teda Karima Benzemu. A bolo to plné očakávania a zase na základe toho, že ja sám som si nastavil nejaké tie veci alebo nejaké také moje očakávania, aby som buď nebol sklamaný alebo príliš nejak uletený, ale je to v podstate úplne, že na základe toho, čo sa udialo, respektíve neudialo, tak tá sezóna sa vyvíja celkom dobre. Čakal som, že to bude horšie. Takže podľa tých mojich nastavených nejakých cieľov, možno tohto obdobia, tak je to až nad moje očakávania. Keďže devina neprišla, nejaká veľká, prišiel Joselu, ktorý je skôr ako keby taký striedajúci hráč. Aj si myslím, že naďalej bude. No a čo sa týka toho herného prejavu, tak vyšla nám tam nová hviezda, za ktorú sme veľmi radi, Jude Bellingham, a ten nám to v podstate ťaha, ja neviem, takmer všetkých zápasov, ktoré Real odohral, bol hráčom zápasu, dával dôležité góly, rozhodoval zápasy a zároveň potom sú tam nejaké také tie skôr individuálne sklamania, ktoré ako keby takým horším spôsobom prispeli k tej hre, aj? Lebo hovorím, že výsledkovo je to úplne geniálne, čísla neklamú, proste sme prví tam aj tam,
Ale čo sa týka tých herných činností, tak tam niektorí jednotlivci ako keby nepokračovali v tom, môžem menovať konkrétne. OK, ja, že sa potom pobavíme viac o individualitách, ale dobre, môžeme ísť na to. Kľudne, tak stačí nejako všeobecne a potom jo. Sa o nich môžeme pobaviť bližšie. Čo máme problém, je ľavá obrana. Nemáme tam proste stabilného hráča. Hej, nastúpil do sezóny Frank Garcia, nováčik, respektíve navrátilec, ktorý vystrelil v Rayo Vallecano a teraz v podstate sa vrátil po dobrých výkonoch do Realu Madrid, čiže začal sezónu on na tejto pozícii, keďže Mendy mal dlhšie zranenie. No a začal síce dobre, hej, aj sme boli radi, že tam vidíme niekoho, kto tam behá hore dole, ale má trošku takú tenistú stránku, že v tom útoku dobre má presné centre, ale v tej obrane proste je dosť taký, že nevýrazný, ale proste dosť také signifikantné chyby urobil, z ktorých potom super dokázal dať gól. Neviem teraz presne tie zápasy, ktoré boli, ale boli tie chyby asi 2 alebo 3. Hej, také dosť závažné. A preto si myslím, že aj Carlo Ancelotti sa rozhodol ho potom stiahnuť na lavičku. A teraz ho už tak ako keby prestriedáva s Ferlandom Mendym, keďže sa uzdravil. A samozrejme, už sme tam videli aj to, čo sme nechceli, a to je Eduarda Kamavingu. Takže táto ľavá obrana je dosť veľmi taká otázna. No a čo by som ešte spomenul z takých tých individuálnych, zatiaľ takých v úvodzovkách pochybení, tak je Rodrigo. Aj keď dobre, v poslednom zápase dal gól, hej, proti Brage. Ale Vinicius nám vypadol na dlhšie obdobie a mal to byť práve Rodrigo, kto prevezme po ňom ako keby tú zodpovednosť za góly. No ale tá sa nenaplnila. Boli sme už dosť taký skeptickí voči tomu. A nehovorím, že herne to bolo úplne že zle. Hej, on sa naozaj snažil, len teraz má akurát takú tú fázu, možno prvú takú v kariére, s ktorou sa on sa musí vyrovnať. A mal tam rôzne vyhlásenia aj v brazílskej reprezentácii, keď bol teraz na tomto poslednom zraze, že nerad hrá na tej devine, čo predtým, alebo teda na tej buď falošnej devine, alebo na tom hrote, čo predtým nikdy sme nepočuli. Hej, čiže dosť ako keby z toho frustrovaný. Možno to nemyslel zle aj to vyhlásenie, ale možno len chcel ako keby upozorniť na nejaké veci. A hovorím, toto sú pre mňa také, tá ľavá obrana je taká dosť otázna. Rodrigo by sa mohol rozohrať. Verím, že tento gól prelomí to mlčanie proti Brage a rozstrieľal sa teraz chlapec. Možno mu ten Vinicius chýbal a to bola chyba. Aj keď si nemyslím, ale tieto dve zatiaľ také slabšie stránky máme. A ešte pre mňa je sklamanie osobne, možno niektorí nebudú so mnou súhlasiť, ale je David Alaba. A dosť tam tiež urobil na takého skúseného obrancu. Tam urobil už dve také dosť hrúbky, čo sme od neho, ako neboli sme zvyknutí u neho. Takže neviem, no toto sú také moje tri malé otázniky. Tieto tri malé otázniky, keby sa zapracovali do toho, že vyriešime túto situáciu, tak podľa mňa by sme boli úplne niekde inde. V tabulke by sme síce stále boli prví, hej, lebo aj sme, ale proste ten náskok by bol väčší. Ja si myslím, že by sme nestratili body ani so Sevillou. S Atletico Madrid to bola jedna veľká katastrofa, hej, aj tomu napovedal aj ten výsledok. Takže podľa mňa tieto dve také, alebo respektíve tri tieto menšie otázniky moje, ktoré som si tak akože stanovil, tak keby boli vyriešené, tak si nemyslím, že kľudne sme mohli mať plný počet bodov, si dovolím tvrdiť, hej. Takže ja ešte keď sa dostaneme k Vladovi, tak ma zaujíma tá vec, Marek, že ty si povedal, že si si nastavil nejaké ciele, ale to tak znelo, ako keby si nastavil nejaké ciele, ale nemal prílišné očakávania. Tak, presne. Tak to aspoň znelo z toho, čo si povedal. Áno, presne, tak dobre si to vycítil. Ja som nemal také očakávanie, že dajme tomu v tomto období budeme úplne, že síce nie sme dominantne prví, hej, máme tam ten zhodný počet bodov, ale nemyslel som si, že zakopneme len v dvoch zápasoch, akože úprimne, hej, tak lebo veľký otáznik bol ten, že prešli sme na nový systém, na Diamant, hej, a bez nejakého špičkového hrotového hráča. Čiže toto bol pre mňa taký akože najväčšia obava, že ako to vlastne celé vypáli. No a keď toto si odmyslím, tak to vypálilo celkom dobre. Hej, že boli to dosť také dôležité veci, ktoré som si sám sebe nevedel odpovedať, že ako to vlastne bude, ale buď to zbieranie bodov, alebo aj ten herný prejav, lebo celkom to akože zapasovalo.
Ja veľmi oceňujem hlavne Ancelottiho v tom, že on to celé postavil na toho Bellinghama. Čo vidíme, že nespravil chybu, lebo ten chlapec je neuveriteľný, neskutočný. Aj on teraz vlastne poskytol rozhovor pre španielskú televíziu, že on ako keby sám seba prekvapil, že nečakal, že tiež, vieš, to ako ja ti hovorím, že nečakal som, že až takéto výsledky, tak on sám od seba nečakal, že to bude až takto dobre. Ale to je presne o tom, že on prišiel do Realu Madrid, je obklopený takými hráčmi, akými je, čo je vlastne o niekoľko levelov vyššie, ako bola Borussia Dortmund, a proste mu to sype. Hej? Čiže ak odstraníme ešte tie malé chybičky, ktoré máme, tak podľa mňa ten Real Madrid pôjde ďaleko. Mhm. Vlado, ideme teraz na teba. Ja si pamätám, že keď sme robili ten podcast niekedy pred letom, tak ty si bol taký skeptický, že keď teraz neprídu tie posíly a tak ďalej. S tým posílom sa ešte dostaneme, že kto prišiel, kto neprišiel. Ale ja nepoznám tvoj názor na to, ale ja mám taký pocit, že ty budeš taký, že kritický, ale možno sa mýlim. Takže ako ty také hodnotíš túto sezónu? Kedy som nebol ja kritický? No, dobre. Ale budeš veľmi kritický alebo málo kritický? A tak však vieš, no zase, keď ti ten tvoj obľúbený tým hrá krásny futbal a k tomu idú tie tituly, tak je všetko super, vieš. Jak boli tie krásne roky, kedy sme vyhrali 4 tituly Ligy majstrov, tá trojica Casemiro, Kroos, Modrič, vieš. To bolo nezabudnutelné, nádherné prihrávky, Ronaldo, z čoho bohol toho dal gól. Všetko to bolo super, vieš, nevšimáš si také tie veci. Nebude ti tam vadiť nejaké zakopnutie, vedel si, že aj keď ligu nezískaš, tak minimálne nejaké tituly budú, Liga majstrov bola a tak ďalej. Ale vieš, že teraz posledné roky evidujem takéto stagnovanie, alebo teda posledné 2 roky stagnovanie v rámci prestupového obdobia. Áno, prišli mladí hráči, z čoho som ja veľmi rád. Trochu ma mrzí, že nedokážeme stále a nechceme nejakým spôsobom zapracovávať mladých hráčov z akadémie. Ale tak, jak Marek povedal, no vieš, očakávali sme, že príde... Jak si to povedal, veľký útočník a namiesto toho prišiel vysoký útočník, ešte aj starý. Ale dobre, no niečo tam doklepne, dal zatiaľ neviem, 5 gólov, 6 gólov, 7. Ty si ho nechcel, ja si to pamätám, že ty si ho nechcel toho Joselu a my sme sa, zhodli, že áno. A ty si to ho sme nechcel. Mohli aj fan Nistelrooya zavolať, to je to isté. Ale, a tak je to tak, ako, dobre, však došiel, dáva góly, ale vidíš, že to není stabilným členom základnej zostavy. Ancelotti špekuluje, raz tam je Rodrigo s Joselom, raz tam je Vini s Joselom, áno, viem, Vini bol zranený, iné nebolo. Rodrigo je úplne už u mňa, dá sa povedať, zatratený, ja neviem, ja mu neverím, lebo ma už nepresvedčil o tom, ani v tých terajších výkonoch, že by sa to mohlo zlepšiť. Buď nemá nejakú svoju pozíciu, alebo to je možno tým, že stabilnejšie nehrával, neviem, ale neviem, nemá u mňa už taký ten drive napríklad, jak môžu mať nejakí mladí hráči, alebo jak si myslím, že by mal mať. Takže ten začiatok sezóny, no, čo kriticky, áno, ako vyhrávame, body sa zbierajú, aby som nadviazal na to, čo som chcel povedať, áno, vtedy, keď hráš krásny futbal, zbieraš body, vyhráš 1-0, remizuješ, tak je to OK, ale vieš, keď vyhrávaš zápasy 2-1, 1-0 a rozhoduje ti to Bellingham, vieš, ktorý keby neprišiel, tak ja si ozaj neviem predstaviť, čo by sme robili, keď toto je pre nás rozdielový hráč, namiesto toho, aby tí rozdieloví hráči boli práve tí, ktorí už roky dostávajú dôveru. Vidíme, že ani Vini mu to nešlape, že ten neskôr opäť na tie asistencie alebo vybojovať šance. Ale vidíš, napríklad taký Rodrigo, máš 0 bodov, takže príde Joselu, áno, OK, dal nejaké góly, ale není to to, čo by som možno aj ja očakával, ale tiež súhlasím s Marekom, že my sme sa tak zhodli, že neočakávame od tejto sezóny nič, už len na základe toho, že... Z môjho pohľadu ostal Vázquez, ostal na čo? Totálny prebytok, už asi 5 rokov. Konečne odišiel teda Asensio, zbavili sme sa Hazarda, čo asi muselo sa strieľať čampanské až po Barcelonu. A aj tak tam zostali tie stariny, ktoré tam už dávno nemajú čo robiť a práve na tom trpíme. Vidíš, že aj napríklad Alaba, OK, ja som s ním bol OK, ale takej tej úzkej debate, ja som to v podcastoch nehovoril, ale s Marekom sme sa tuším, alebo s Maťom o tom bavili, že vieš, aj od toho Alabu, čo máme očakávať teraz, akože, vieš, ten prvý rok v Reále bol fajn, zapadol, dal tam aj tuším gól, Barcelone z priamého kopu bol super, už minulý rok bol taký z jeho strany, že aj zranenia upadok a vieš, tento rok úplne, že 0 bodov, ako ja si ho neviem predstaviť do budúceho roku.
Absolútne si ho neviem predstaviť, tak ako som povedal, že nesúhlasím s tým, aby tu ostal Rodrigo, tak nesúhlasím s tým, aby počas takýchto výkonov tu ostal Alaba. Lebo to sú prebytky, ktoré ti držia reálne hráčom miesto, akým bol napríklad Varane, ktorý u nás vyrastol na top hviezdu. Vieš, a ja sa tohto stále budem držať. Veď keď môže takýto hráč, ktorý ti 2 roky nevie chytiť stabilné miesto, ako je Rodrigo, v top klube na svete, my sa nebajeme, že my sme nejaká piatá okresná, alebo nejaký Manchester United, alebo niečo také, vieš, ale sme teda top klub, takže ty potrebuješ toho hráča, ktorý jednoducho príde, tak jak Bellingham, boom, stojí nejaké peniaze, ideš a šlapeš, prídeš, že Kamavinga, dobre. By ste brali Maguire teraz do Realu Madrid, čo? Ani po. Čo si mali? Nie, vieš, takže, vieš, ja furt sa na ten Real Madrid pozerám ako top klub, najlepší klub, top značka, top všetko, yes, lebo sme vlastne top všetko a ty, kokso, ty si nemôžeš dovoliť prestupové sezóny, vieš. Takže je to také, že ten začiatok roka, teda začiatok futbalového roka alebo sezóny je fajn, áno, boom, celý august až pomaly po september, že wow, 5 zápasov, 5 výher, že čo to je, aj keď áno, nedalo sa na to kúkať, naozaj sa na to nedalo pozerať. Boli tam také tí záplesky, tí hráči sa hľadali. A potom vidíš, a potom prišla tá ťažká previerka, to čo som hovoril aj v našom podcaste. Boom, Atletico Madrid. Pán dôchodca zobral klobúčik, hodil tam všetkých hráčov, vyťahol tam 5 záložníkov. Čo keď si pozeral na ten zápas, tak si kúkal na toho Modriča, jak je zúfalý, že ten chudák sa pozerá na tie krídla a on tam nikoho nemá. A beha tam Bellingham. No, a on nemá komu nahrať, vieš, že to je jak ty kokos, ty keby dojdeš, ja neviem, do baru, že ideš sa brutálne zabaliť na diskotéku a naraz otvoríš a nikde nikoho, len DJ. Vieš, lebo všetci sú za tebou. A to si videl na Modričovi, že on sa otočil a nahral to dozadu. On úplne rezignoval. Jako, my sme išli hrať proti defenzívnemu týmu s asi najmenším útočníkom, ktorý môže existovať v španielskej lige, s Rodrigom do stredu, ktorý bol medzi 5 obrancami, že jak, vieš, ak býval ten obrázok, vieš, tá tenká blondinka s tými 5 černochmi za sebou. Yes. Vieš, že úplne mimo. A my sme išli hrať nejakú hádzanú alebo niečo, čo sme v živote nehrali proti týmu, ktorý dokáže doma že brutálne brániť a majú tot blázna, trénera, ktorý ich vie brutálne namotivovať. Takže to došla prvá previerka a už to išlo. Vieš. A teraz sa bojíš presne tých zápasov, že my môžeme byť radi, že zajtra má Barcelona polku týmu zranenú a že možno nastúpia dorastenci, lebo to je taká možno šanca, že možno tam aj niečo uhráme. Ale ja si neviem predstaviť, že to ide február a začne sa lamať chleba a zase nás čaká Atletico a podobne, vieš, a dojde nejaká Liga majstrov, nedaj Bože, Liga nejaký majstrov. Top klub, vieš. Ešte keby dojde ten United, tak OK, postupíme ďalej, ale vieš, dojdu nejaké silnejšie týmy a to je kalamita. Takže tak, vieš, takže je to také, že United nedojde. Že no, také. My si ideme do Európskej ligy. Ale tak, vieš, no, je to také sklamanie, no. Očakával som od toho viacej aj ja, že teda ten herný systém. Ale ako to prestupové obdobie ma sklamalo ešte viac ako minulý rok. Ja tak dodám, že ja som tiež o tom akože vlastne rozprával, že ten prestupák je za mňa z Realu Madrid veľké sklamanie. A k tomu sa teraz vlastne ideme dostať, ale vravím, že už keď bol ten prestupák a som sa pozrel na tú ofenzívu a vravím si, že akože vážne chce taký klub ako Real Madrid ísť s ofenzívou, že Vinicius, Joselu, Rodrigo, že to má byť ako ich ofenzívny trojlistok, že akože to je dosť slabé. A tak to vlastne aj dopadlo. A nakoniec teda je to iba dvojlistok ofenzívny, hej, 4 záložníci teda väčšinou. A za mňa to nemá taký ten Real Madrid švung, že proste, keď sa povie Real Madrid, tak máš tam proste tie 3 veľké mená. A teraz je to fakt také, ja neviem, mne to príde ako Real Madrid, keď tam bolo to obdobie temná po Galacticos, asi 27-28 roky, že tam proste behal, neviem, Royston Drenthe s Marcelom na krídle. A takýto hráči, ktorí proste nemali už ten taký švung toho Realu Madrid. Takže dosť také, fakt ten Real nepôsobí, poviem to tak kráľovský, ak to vy zvyknete rozprávať. Takže to tam fakt nie je. A moje očakávanie. Ako momentálne sú tam ani, není hráči hodní toho klubu. Súhlasím. Ako ja s tým súhlasím. Tam sú prudne. Tam je 6, 7, 8 hráčov, ktorí tam nemajú čo robiť. Vieš, absolútne. A ako vravím, že zakiaľ je to teda prvé miesto, ale teda neviem, ako dopadne dnešné El Clásico, ale čo som chcel, že hlavne teda, ako bola tá previerka, to Atletico, a tam pro mňa Real vyhorel. A toho sa práve bojím, lebo pre mňa Real stále má tú kvalitu, že dokáže porážať, ja neviem, tie Osasuny a podobne. Ale už keď príde poriadny tím, tak tam by to podľa mňa mohlo akože doškrípať.
som zvedavý práve na, ten, na tú Barcelonu, že ako. Ale ako si možno aj teď načrtol, že budú tam hrať možno dorastenci, uvidíme teda, s čím Barcelona nakoniec nastúpi. Ale aj keď sa vyhrá popravde nad touto Barcelonou, tak ja asi by som bol skôr stále taký, že nenechajme sa tým moc uniesť, lebo vieme, že tá Barcelona s tými zraneniami je to, aké to je, takže aj keď náhodou by tam ustrelil nejaký výsledok, tak stále by som asi krotil vášne. No ale... Vieš, čo to bude, keď sa nevyhrá? No keď sa nevyhrá, tak to bude asi poradná depresia. Tak to bude asi poradná depresia. Lebo keď si predstavím, že možná ofenzíva teda Barcelony, možná, ťažko povedať, my teraz sme zatiaľ takí, že ešte slepí, a nevieme, nahráme to vlastne vo štvrtok, nevieme, kto nastúpi za Barcelonu v ofenzíve, ale je tam predpoklad, že by to mohlo byť napríklad, neviem, že Ferran, Jamal a na ľavom krídle, no kto nastúpi na ľavom krídle? Asi Gavi? Myslím, že ten môže nastúpiť, nie? Áno, však oni majú Kundeho, Lewandowského, Pedriho, Roberta, De Jonga a Rafinhu zranených. Mm-hmm. Iné nastúpie, že vraj vôbec, určite nie. Ono ešte také reči, že Lewandowski by to možno mohol stihnúť. Hej, že Lewandowski možno bude hrať, to som akorát išiel povedať, že tam je ešte nejaká šanca, ale uvidíme presne, že ako pre to, to je ako, to by možno... To by možno bola aj výhoda, lebo ten Lewandowski nehral teraz posledné zápasy absolútne. Ako ešte úprimne, zase, ja by som radšej videl tú Barcelonu v plnej sile. Hej, ja by som radšej Barcelonu videl v plnej sile a ísť na plno proste. Takisto aj nás by som najradšej videl v plnej sile a to je ako také reálne meranie tých síl. Zrkadlo. Lebo hej, aj to je reálne zrkadlo, lebo tam sa dozvie, že čo ako, lenže... Teraz už či to bude úspech alebo neúspech. Ak to bude úspech, tak bude malý, lebo na základe toho, že Barcelone chýbajú fakt, že kľúčoví hráči, aj keby ten Leva hral, tak proste stále ten Pedri a De Jong a tak ďalej tam proste nebudú v tej zostave. A ak by sme prehrali, tak to bude obrovská blamáž. Hej? Čiže tam sú dve takéto misky váh, kdežto ak by tie týmy boli v plnej sile, tak vieš, tam si povieš, že wow, vyhral ten lepší, alebo či už to bude Real alebo Barca, lenže tu je to pre Real také riziko, hej, že buď to bude, že totálna blamáž, alebo malé víťazstvo. Asi tak by som to nazval, vieš. Mm-hmm. Inak už keď sme trošku zamotali sa o toho klasika, tak k tým prestupom sa ešte vrátim aj tým zraneniam, ale môžeme teda už skočiť na ten ďalší zápas, ktorý teda čaká Real Madrid a bude to taký možno fakt, že... Taký zápas, že po ktorom možno budeme trošku múdrejší, ale súhlasím s tým, čo povedal Marek, že buď veľká blamáž alebo malý úspech, že moc z toho pre mňa Real nemôže výjsť ako úplný víťaz. Maximálne možno nejaké individuality na čele teda opäť s Bellinghamom. Mm-hmm. Ale čaká nás teda vlastne 255. oficiálne El Clásico. Už sme tu spomenuli nejaké otázniky. Vy už ste možno teraz múdrejšie, keď to počúvate, že viete, kto nastúpil, kto nenastúpil. Možno aj Xavi povie, že nakoniec ten nenastúpi a nakoniec tam uvidíme. Že bude také trošku zahalené tým takým tajomstvom, takže uvidíme, kto nakoniec bude fit a kto nebude fit. Vieme teda, že veľa hráčov to má minimálne nahnutých, možno budú aj nejako napíchaní inekciami. Každopádne, Marek, možno čo očakávaš ty od Barcelony? Ty majú taký, že ja by som povedal asi zaujímavejší vstup, síce teda zaostávajú, ale mne prídu tak herne v lepšej pohode, alebo že za mňa sú presvedčivejší, aj napriek tým zraneniam, ktoré majú a všetkým tým veciam. Tak čo ty očakávaš od toho El Clásica? Ako by to pre teba mohlo vyzerať? Aký to bude mať priebeh? Ono, netreba to podceniť, lebo však predsa je to El Clásico, je najväčší zápas na svete. Proste tí hráči budú motivovaní, či už tam nastúpia mladíci, alebo nejakí už ostrieľaní borci, ale ja to nechcem nejak podceniť. Samozrejme, verím, že vyhráme. Ale takto, že Barcelona má nejaké početné zranenia, ale proste treba spomenúť aj dve posily, ktoré sú tam na hosťovanie, že Joao Felix bude hrať, hej, čiže on práve možno asi vyplní tú medzeru v tom útoku. Mm-hmm. Aj keď tuším teraz jo, proti Šachťaru, proti Šachťaru tuším nehral. Práve jemu tá Barcelona veľmi sadla, hej, že ja keď som pozeral aj zápasy s Atletikom, buď tie vzájomné s Realom a tak ďalej, tak proste to nebol tým pre neho. Išiel do Chelsea, tiež nič moc, hej, ale táto Barca mu celkom sadla, aspoň podľa môjho názoru. A on tam môže celkom zamiešať karty, plus Cancelo, hej, ten si robil z tých hráčov kužele v tom zápase so Šachťarom, čiže tiež vyzerá to tak, že aj keď sú to také akože krátkodobé riešenia zo strany Barcelony, ale na túto sezónu im títo dvaja môžu veľmi, veľmi pomôcť, takže toto sú také dve moje hlavné obavy z toho El Clásica, no ale samozrejme... A myslíš, že bude hrať Cancelo na pravej obrane?
Lebo vieme, že Cancelo trošku defenzívne trpí a v minulej sezóne sme videli, že teda Xavi často obľuboval nasadiť Araucha na Viniciusa, ale to by možno znamenalo, že buď by hral Cancelo zľava, alebo by nehral. Otázne. Čiže myslíš, že Cancelo bude dobrá voľba na Viniho? Lebo je to také, mne to príde taký možno trošku risk, ten Cancelo predsa len nie je defenzívne taký ako Araucho, ale vieme, že tam chýba potom na stoperovi Konde a ísť teda s Christensenom a Inigo Martinezom, to je zase tiež taký trošku risk na stoperskej pozícii, takže ako to možno vidíš, no, to... že Cancelo a viac priestoru pre Viniho alebo Araucho? Ja si myslím, že však minulosti celkom našli recept na toho Viniho, aj keď v tom poslednom zápase alebo posledných dvoch už Viny tiež zase našiel protirecept, hej. Ale toto je otázne. Ja si myslím, že ak nemôžu si podľa mňa dovoliť dať toho Araucha na pravú obranu. Neviem prečo, ale mám také tušenie, že presne, vieš, chýbajú tam proste Kunde a tak ďalej. A... ja si myslím, že skúsia to s tým Cancelom napravo, že proste bude to o ňom a predsa... Ja si tiež myslím, že kvôli tej forme ho nemôže posadiť. Tak, presne ale tak. Ale či to je najlepšie taktické rozhodnutie, to neviem. A zase zober si, že ja ešte neviem, že kto bude... No, ja vás... Áno? Ja vás len doplním, že ja viem, prečo si nemôže dovoliť dať Araucha doprava. Pretože musí myslieť na to, že mu Bellingham bude zbiehať do 16. Presne tak, my hráme cez stred. My hráme... Čiže oni musia ísť... Tak, oni musia ísť s Cancelom doprava, lebo Araucho tam riskuje, že keď ho Viny vycvičí, tak tam majú Bellinghama samotného a to je konečné. Mm-hmm. To hlavne ten Bellingham... Aspoň podľa ja to tak vidím. Áno, tu máš pravdu, lebo Bellingham je hlavne silný v práci bez lopty, hej, že si nájde to svoje miesto, z toho proste ťaží. Aj tie goly dáva vlastne hlavne z toho, že on pracuje, to si veľa fanúšikov možno aj nevšimne, že čo on robí bez lopty, hej, ako si nabieha, aký má ten cit na to... miesto, akože fakt je famózny v tomto, čiže presne tak, no teraz už ešte Vladenko by teraz trošku pridal tie percentá k tomu, že si myslím, že Araucho bude na stoperovi a Cancelo bude napravo. Na druhej strane to môže byť pre Barcelonu do plusu, lebo ja neviem, kto bude hrať u nás na ľavej obrane. Hej, to sa veľmi teraz rieši, že či bude Mendy, či bude Frank Garcia, alebo bude Kamavinga. Ja si myslím, že a dávam najväčšie šance tomu, že tam bude práve Kamavinga. Lebo je smutné, ja sa tiež stávam na Kamavingu. Je smutné skonštatovať jednu vec, že defenzívny záložník tam zahrá proste najlepšie. Hej, on proste skrie aj toho Frana momentálne a aj Mendyho. Čiže za mňa je to na 80%, že Kamavinga bude hrať ľavého obrancu veľkú klasiku. Takže a už aj ten faktor, že ten Cancelo, keď tam bude trieliť po tej strane, tak proste budeme ho musieť nejak zastaviť. Lebo zase on ten prienik vie urobiť, vie dať finálku, takže na toto si my budeme musieť dať veľký pozor. Takže áno, vrátim sa k tomu, že myslím si, že Araucho bude v strede obrany, Cancelo napravo, no a my to budeme musieť skúšať tým systémom, ako týmto systémom sme v podstate ešte proti Barcelone ani nehrali. A v podstate veľmi málokrát sme využili takýto systém, ale bude to zaujímavé. A hlavne očakávam tak od Bellinghama, že on tam urobí rozdiel v tom zápase. Vlado, aký ty očakávaš priebeh zápasu? Barcelona dominantnejšia, Real pôjde na brejky? Alebo niečo iné? Tak ja práve, že by som to riešil opačne, aby som... sa snažil si ten tým namotivovať a postaviť to tak, že keď pôjdeme s tým diamantom, tak práve útočiť na tú Barcelonu, tú jej medicínu, trošku ich zatlačiť, vyviesť ich z tempa, nenechať im ten priestor na lopte, lebo vieš, kedy je Barcelona najnebezpečnejšia? Keď je, necháš loptu a môže si ten útok postupne vypracovať a zabiehať s hráčmi a vyťukať si to. Vieš, Barcelona s protiútokov, neviem, kedy dala naposledný gól. Aspoň teda nepamätám si ja, alebo že by boli také nejaké situácie, že wow, aké protiútoky a tak ďalej. Myslím si, že na to typologicky ani nemajú hráčov. Takže ja by som to skôr stával. Ja som není za to, aby šiel Kamavinga na ľavú obranu. Áno, súhlasím s Marekom, že je smutné, že tam možno zahrá lepšie, ale toto není vidina do budúcna a není to možno dobré ani z jeho pohľadu, aj keď keby som to tak v krátkej story zhrnul, že bojím sa u Kamavingu v to, čo sa stalo Rodrigovi. Neustále prehadzovanie, raz Pejka, raz Elka, raz stredný útočník, potom Hrotový, potom hraj tam aj tam a potom to takto dopadne. O toto isté sa bojím u Kamavingu. Jednoducho, jemu treba nehať tú zálohu, nech si s tým Tchouameniom, Valverdem a Bellinghamom zvyka, pretože tam je do budúcnosti jeho miesto.
Nemyslím si, že on do budúcna by mohol zo seba spraviť ľavého obrancu. To, že je perfektný univerzál, ktorého potrebujeme a ktorých je veľmi málo momentálne vo svetovom futbale v tak mladom veku a s takým potenciálom, to je bez debaty. Môžeme ho tam čiastočne niekedy využiť, ale vtedy, keď sú zranenia. My máme dvoch obrancov. Fran hral perfektne proti Norsku. Myslím si, že mal jednu z najvyšších známok, celkom dobrý výsledok zahral. Nemôžem teraz povedať s Bragou, poviem pravdu, pozeral som s jedným okom na ten fotbal, lebo ma to nejakým spôsobom ten výkon opäť nepresvedčoval, ale myslím si, že hral fajn. Ja by som tam skrz jeho rýchlosti možno ho trošku zakotvil, že tie útoky nech využíva vtedy, ak dobre odhadne situáciu, prípadne nejako keď bude Barcelona v krčoch alebo nebude vedieť čo, ale skôr by som ho zakotvil, že nech zostáva viacej vzadu a nehal by som tam toho Frana a viac by som chcel od tej zálohy, aby do tej ľavej strany posúvala Viniciusa a možno by som išiel do tej zálohy s tým, že teda Modrič, aby hral od začiatku, aby jednoducho on bol ten kreator tých nahrávok pre Viniciusa, pretože viacej behavý, je rýchlejší, je tak viac box to box ako cross, takže možno by som to stával takto. A myslím si, že Barcelona bude očakávať od Realu, že budeme hrať na protiútoky. Takže to je pre mňa také, že vždy ísť na ten tým opačne a neísť s tým, čo si reálne dokáže načítať. A ja zase druhú stranu, čo očakávam, viem, že Barcelona určite opačne nepôjde. Jednoducho ona hrá s tým jej DNA systémom 10 rokov alebo 15 a bude tak hrať ďalej. Možno tam Xavi dáva nejaké tie iné prvky, možno sú tam nejaké zabiehačky, možno je to nejaký nový syndrom prekvapenia, určite študuje on taktiky, vyvíja ten futbal, ale v tom základe je to furt tých 70%, čo môžeš od Barcelony čakať. Napríklad ten Šachtiar... Hádzana, ale ten Šachtiar napríklad teraz nehral zle proti Barcelona, vieš. Išiel podobným štýlom, ktorý možno ja teraz rozprávam a nebol ďaleko možno od nejakého úspechu, pretože vieš, tá Barcelona na to, že mala 56% držanie lopty alebo tak nejako okolo 55, čo je jedno z tých najmenších v tých domácich zápasoch, aj keď samozrejme teraz nehrá na tom ihrisku, na tom Nou Campe širokom veľkom, ale nevypracováva si momentálne až toľko šanci ako v minulosti. Takže keď odobereš to držanie lopty a trošku zaskočíš, že dokážeš si ty rozohrať v rámci toho jej veľkého presinku, lebo to je zase veľká vec Barcelony, je tá, že oni dokážu neskutočne brutálne presovať, oni tú hĺbku toho presovania majú naozaj veľkú, tak toto môže tú Barcelonu zaskočiť a následne potom Xavi môže po prestávke prehodnotiť, že hej, veľký pressing nemôžeme robiť, pretože z toho máme práve tie protiútoky. Ale vieš, to je strašne nadlho a tá reakcia musí prísť v tom zápase. Ale hovorím, ja by som očakával to, že jednoducho na ľavú obranu má aj Fran Garcia a prípadne Mendy, ale jedného z tých dvoch začať stávať na ľavú obranu a jednoducho nech tam hráva. A ten stred zálohy si treba zakotviť, lebo je dôležité povedať, že pôjdeme do kritickej fázy sezóny. A my potrebujeme mať top tým, top 11 hráčov, ktorí budú pravidelne hrávať. My nemôžeme hádzať kartičky do klobúku, alebo si pustiť ultimate tým, asi jak Ancelotti to robí, a nahádzať si tam hráčov a neviem čo, vieš, a vyskúšať to. Však možno to tak pôjde. A potom to dopadne, ak s Atletico Madrid vyfasujeme trojku, sme radi, že sme nedostali 7 a neišli z, ja neviem, peši by som ich nehal, nech idú naspäť domov. Takže vieš, tohoto sa ja bojím. Nejaké tipy, Marek, na výsledok? Skúsme. Nech je trošku srandy. 1-3. Ako dopadne 1-3. Dnešné El Clásico. 1-3 pre Real Madrid. Hovado, ja som chcel povedať. Že čo? Dobre, 1-3 pre Real Madrid. Ja poviem 0-2. Ja poviem 0-2. Chcel si dať 1-3? Áno, 1-3. Tak vidíš. Bellingham dá 2 góly. Hej. Ja idem do remízy. Mne sa páči také, že 2-2. OK. A Girona pôjde na prvé miesto, ne? Yes, prečo nie? Tak ja im fandím. Ale čakám. Majú Erika Garciu, sympaťák. Dôležité je, že Barcelona nebude prečo prvá, nie? Vieš. Girona, bolo by to fajn pre La Ligu mať takéto prekvapenie, nie? Tak ale, neviem, či viete, ale Girona má tých istých majiteľov ako Manchester City, to je jeden a ten istý projekt. To je jeden koncern. Bola otázka času, kedy tá Girona nejak... nehovorím, že vypáli, však asi aj toto, zase povedzme si úprimne, že asi to neudržia až do konca sezóny. Ale predsa len je tam nejaký kapitál, je tam nejaká koncepčná práca a toto je výsledok, že momentálne síce odohrá tých 10 zápasov. Je to dobré pre španielský futbol. Ale je to fajn, áno, je to určite fajn. Mm-hmm.
No, prešli sme teda to El Clásico, skočili sme a teda poďme na ten prestupák, ktorý sa vlastne už udial, niečo sa tam neudialo teda nakoniec, ale ten prestupák bol šťastne ovplyvnený aj zraneniami, na ktoré teda Real zareagoval iba, dá sa povedať, šťastí. Zranil sa teda Courtois, tam by malo byť to, myslím, že to ACL-ko je potrhané, teda dlhodobá neúčasť Courtois sa, hovorí sa možno až do konca sezóny, uvidíme. Toho teda nahradil nejakým, poviem to, lepením teda Kepa na hosťovačku. Zranil sa aj Militao, taktiež teda ACL-ko, taktiež sa hovorí teda do konca sezóny. Toho nezalepil nikto, toho zalepil, dá sa povedať, že iba klasicky načo. No a potom, aby sme teda prešli aj na nejaké veci, ktoré sa stali, akože, čo sa týka tých odchodov, tak odišiel teda Benzema zdarma do Itihadu, odišiel Asensio zdarma, potom tam máme také tie legendy odchody, to je teda Mariano Diaz, ten išiel do Sevilla, Eden Hazard, rozvedaný kontrakt, hosťovačky, nejaký Reinier, Vallejo teda odišiel na hosťovanie. No a aby sme to teda aj už nejako zrekapitulovali, čo sa týka príchodov, tak Bellingham, Arda Guler, Fran Garcia a práve ten Kepa a už zmienený Joselu. Marek, aby tak ako by si to zhrnul, tento prestupák, hovorilo sa, že by ste mohli ísť po útočníkovi, že ste vlastne teda, že vám teda odišiel stále ešte aktuálny víťaz Zlaté lopty, už sa to ale blíži ku koncu, Karim Benzema, takže jeho si nenahradili, to bol taký ten asi, ako sa to povie, najdiskutovanejší teda bod toho prestupáku, že teda nikto neprišiel. Tak ako ty hodnotíš ten prestupák, ak by si to mal nejako zhrnúť? No, v prvom rade bolo prekvapenie, že Karim odišiel. Ja som ešte tak počítal, že túto sezónu potiahne. Myslím si, že sme boli viacerí, čo takto počítali s tým a zrazu odišiel, ale tak odišiel v dobrom. Dokázal, čo dosiahol to, čo dosiahol, hej, že tam mu nemôžeme nič vyčítať. Rozhodol sa tak, ako sa rozhodol, každý to rešpektoval. A teraz nám stali očakávania, samozrejme, že kto príde. Hej. Začali tam šumy. Náš francúzsky kamarát nebol povolaný na azijské turné, takže aby sa malo o čom písať, tak začali sa šíriť klebety ohľadom toho, že by mohol prísť. Ja debil som zase tomu veril, lebo logicky, keď si pospájal tie veci, tak to proste všetko tomu nasvedčovalo, však sa o tom aj s Vladom bavili, že ty kokos, on príde. A vieš, a proste zase tie náťavačky. Ale nakoniec, ale treba, no. Treba do toho skočiť, že vlastne Mbappé sa vlastne nevyjadril, že chce odísť. A vlastne ani Real neposlal oficiálnu ponuku. Tak. To treba akože povedať. Zo strany Mbappého to bolo fakt, aspoň z jeho strany, čo on prezentoval, to bolo teda vysporiadané, že nie. Áno, ale samozrejme médiá išli si tie bomby. Jasné, presne tak, len zase vieš, už keď sa urobí ten krok od El Khelaifiho, že proste ho vylúči z turné, tak to bol dosť zdvihnutý varovný prst. A tam urobil debilkou všetkým madridistom veľké nádeje, že Kylian príde. Našťastie, ale potom sa to nejak ututlalo, potom sa nejak udobrili, nakoniec tam zostal a neprišla akože adekvátna náhrada za toho Karima Benzemu. Nepočítam, že Bellingham nie je náhrada za Benzemu. To proste on prišiel ako... Tomu sa dostaneme. Áno, on prišiel ako pre oživenie stredu pola. No, takže ako to prestupové obdobie, odchody nejak nebudem riešiť, to podľa mňa každý jeden dáva logiku, okrem toho Benzemu, hej, že to bolo také nečakané, ale však ja som rád za toho Hazarda, lebo tam tiež hrozilo, že ešte sezónu potiahne. Potom vlastne tie ostatné, ako Mariano, to bolo logické, však on nehral reálne, takže odchody sú úplne že v poriadku. Čo sa týka príchodov, ako si spomenul teda Arda Güler, alebo takto, nadviažeme ešte na tú situáciu, zase si povedzme, že aká je pravdepodobnosť, že dvaja kľúčoví hráči zo základnej zostavy budú mať ACL-ko, ty kokos. Toto nevymyslíš, toto je proste život. Ale bol tam priestor zareagovať. Bol tam priestor zareagovať, áno, na Kurtovu sa aj zareagovalo, na tú obranu žiaľ nie. My sa musíme vyrovnať s tým a už napríklad, už je dosť otrepané to, keď povieme, že nie sme ako keby spokojní s tým prestupovým obdobím. Však to si povieme každý rok to je tak. Jednoducho, Real Madrid má novú prestupovú politiku. Real Madrid ide po mladých hráčov, ide do Brazílie. Máme tam špičkového skauta Juniho Calafata, ktorý odvádza veľkú prácu. Dneska som akorát o tom písal článok, že on proste hneď si tam vyhliadnú, má nejaký tým scoutov, vyhliadnú si, dajme tomu, Brazílii nejakého mladíka, on tam hneď ide, rozpráva sa s rodinou, rozpráva sa
hráčovým prvým klubom a celý ten proces proste začne. A toto je proste ako keby nová, vieš, ako tam začali, dajme tomu, tí Saudi sypať peniaze, alebo Katar, alebo neviem kto všetko, tak proste tie ceny vystrelili a Real Madrid ako keby nie je zástancom tohto. Takže preto je taký pasívny ten Real Madrid v rámci prestupových období. Jednoducho je tam nová prestupová politika a musíme si na to zvyknúť. To, že prišiel Bellingham za tých 103 miliónov, alebo koľko to bolo, plus možno nejaké bonusy, tak to len buďme radi, lebo vidíme, že čo všetko nám prináša, je to proste za mňa prestup leta, aj keď sa tak objektívne na to pozriem v rámci všetkých prestupov, ktoré sa udiali. Tak jednoznačne... Nakoniec tá cena ani nie je veľká, tak, keď si to človek tak pozrie na to, čo sa dialo v Premier League. Ale to sme v podstate nemohli predtým vedieť, že až toľko to nám prinesie ten žut. Takže to bol veľmi prínosný, ale na to chcem nadviazať, že bola to vysoká suma a už na takéto vysoké sumy u nás v Real Madrid nie sme zvyknutí, že dáme za nejakú posilu. Takže toto bolo ešte tak, lebo zase si zoberme, že tá Borussia chcela aj 150 miliónov za neho. Hej, len proste... Bellingham chcel jedine Real Madrid. Toto povedal, povedal to Jorge Valdano, bývalý hráč aj športový riaditeľ Real Madrid, že Real Madrid platí slávou, hej? Že on Real Madrid nemusí nejak, ja neviem, že možno si ty by dali za Bellingham a dajme tomu aj 200 miliónov, že ten hráč chcel Real Madrid, hej? On proste bol presvedčený o tom, že tam chce ísť, čiže ako keby toto je taká tá silná stránka toho Realu, že naozaj Real platí slávou a keď chceš byť úspešný, keď chceš zlaté lopty, tak musíš ísť do Realu Madrid. A Bellingham nie je sprostý, to vidíme, že on je veľmi inteligentný aj herne, aj ako človek. Niektorí proste hovoria, že on pôsobí ako, ja neviem, nie že 19-20 ročný chalan, ale ako 34-35 ročný ostrieľaný borec, hej, takže... Takto, že je tá nová proste tá prestupová politika. Bellingham nás stal toľko, koľko stal a za mňa sa čaká na Mbappého. Hej, proste ten rok 2024, však nedávno sa o tom spolu aj bavili, Milko, hej, alebo možno už január 2024, here we go, kiež by to tak bolo, ale mne v prvom rade ide o to, že v tom roku 2024 sa podľa mňa definitívne uzavrie sága Mbappé, že či príde, alebo nepríde. Konečne. To je proste kľúčový rok. Ukončí sa toto všetko, čo sme riešili doteraz. Každé leto sme mali nejaké nádeje, že príde. Nikdy sa to neudialo. Čiže som voči tomu že aj ja taký imúnny. Takže uvidíme. Jednoducho Real má novú politiku, tej sa drží a tej sa podľa mňa v najbližších rokoch aj držať bude. Budeme proste hľadať talenty a budeme vychovávať nových Viníciov, Rodrigov a tak ďalej. Mhm. Vlado, ja si pamätám, že my keď sme nahrávali ten podcast posledný, vlastne tedy sme ešte nevedeli, že či Benzema teda odíde alebo neodíde. Skôr sme očakávali, že teda predĺži ten kontrakt a ešte rok to potiahne. Doteraz si pamätám, že ty si povedal takú vetu, že aj keď ostane, že proste podľa teba musí Real kúpiť top útočníka. Hej, že proste kašľa na nejakého Haalanda 24 alebo na Mbappého 20, neviem koľko, že proste musia kúpiť útočníka. Nakoniec sa teda stalo to, že odišiel Benzema. A útočník, teda ak nerátame Joselua, s ktorým sme my rátali, že nejaký squad player zrejme aj tak príde, hoci ty si nesúhlasil, tak vlastne neprišiel žiadny útočník. Tak ako ty hodnotíš tento prestupák z tohto pohľadu a ešte možno z toho pohľadu, že teda Militao nebol nahradený, už ste načrtli teda tú zhoršenú formu Alabu, Rudiger tiež žiadna sláva, akože nie je to ten najlepší stoper na svete, s akým statusom možno prichádzal, no a tým pádom nám tam ostáva už iba tvoj veľký obľúbenec Nacho. Tak, ak si pamätáš, my sme ešte natáčali aj jeden podcast ešte rok predtým, kedy mal Benzema vyhrať zlatú loptu a bavili sme sa, že teda, že či by mal zostať, alebo by mal odísť. Ak si pamätáš, vtedy vznikla aj stávka s Prážom, že to si prehral. Mape v živote nevyhrá. Hočka, ja som s Prážom vznikla stávka, že Mape v živote nevyhrá v Paríži titul Ligu majstrov. Ale stavili sme sa, že aj Vinicius dá ako to bolo, že Vinicius dá viacej gólov ako Benzema, myslím, že tam bolo niečo také. Hej. No a vlastne, ja už som vtedy povedal, že po tejto top sezóne má odísť. Vtedy ste boli všetci z toho, že páf, aj Marek, však Marek pamätá, že jasne, robili vtedy podcast. A dobre ste poznali môj názor a vidíš, že pre mňa to bude možno bod, kedy si na to spomenieme za 3, za 4 roky, kedy sa to, ja si myslím, moja konšpiračná teória je taká, že to bol hlavný dôvod, prečo napríklad neprišiel Haaland alebo neprišiel Mbappé. Pretože sme sa rozhodli staviť
na útočníka, ktorý mal za sebou ozaj, že top sezónu, tak jak to aj Marek povedal, vie, že my sme nemohli čakať, že teraz Benzema má top sezónu za sebou, má síce 34 rokov, ale že odíde. Že samozrejme, že zostane do ďalšej sezóny a vidíš, čo nám priniesla ďalšia sezóna. Holí to. Takže tedy mal skončiť, aj keď je to veľce ťažké končiť v top sezónach alebo v top momentoch, ale vidíš, takí veľkí hráči ako Ronaldo taký to dokázali. Takí tiež skončili na vrchole. Takže toto som vtedy očakával aj od Benzemu. Ja som to vo vašich podcastoch hovoril, hovoril som to aj v našich podcastoch, že jednoducho to mala byť sezóna, kedy mal odísť, pretože vtedy sa pred dvomi rokmi sa našiel Haaland. Bola tam veľká saga ohľadne Mbappého, takže myslím si, že toto bola hlavná stopka pre tých obidvoch hráčov. Prečo neprišiel Mbappé a prečo nešiel Haaland. A to, že minulý rok neprišiel, alebo tento rok ešte neprišiel, tak to je takisto. No. Ako ja neviem, čo on tam chce v tej farmárskej lige, vidíme, že to Paríž absolútne nič neuhrá, myslím si, že v Európe vôbec a v domácej lige, no okej. Okay. Nech si vyhrajú opäť španielský titul, potom si zaspievajú nejakú pesničku na štadióne, budú šťastní. Ale ak je toto pre Mbappého, pre hráča, ktorý je považovaný za jeden z najlepších hráčov na svete, ak je toto pre ňoho to, čo chce vo futbalovej kariére zažívať, byť nejakom v Paríži, v ktorom má úplne že nulovú šancu, momentálne má nulovú šancu, lebo to je koncepcia, podľa mňa tak ešte minimálne na 4 roky, kým to tam... Jak sa volá tréner, pomôžte mi, ne Emery, ale... Enrique, kým to tam Enrique poskladá. Takže ak tam Mbappé chce zostať s myšlienkou, že niekedy možno vyhrá Ligu majstrov s Parížom, tak to je podľa mňa tak rok 2030, keď bude mať 28-29 rokov. Takže myslím si, že by si mal veľmi rýchlo rozmyslieť, kam prestúpi a tým, že stále sa o tom rozpráva, áno, jeho snom Real Madrid bol ako 15-16 ročný, chodil do tých táborov do Realu Madrid, veď má fotku s Ronaldom, má fotky povešaného Ronalda v izbe, tie v tých fotiek bolo milión, tak potom ozaj neviem, že čo tam hrá takú strašne silnú rolu, že jednoducho do toho klubu neprestúpi, pretože keď ty máš nejaký dream job, napríklad, že chceš byť, ja neviem, projektový inžinier, neviem kde, v nejakej firme, v Esete alebo kde a zrazu tá ponuka ti príde, tak čo ťa bude držať? Áno, máš stále dobre platenú loptu, pozíciu, si slávny, všetko je super, ale veď keď to je raz pre teba vysnívané, viackrát sa aj o tom vyjadriš a je tam tá možnosť, tak ja neviem prečo. Tak jak to aj Marek povedal, vie, že v Reále Madrid si zarobíš si tak, kde si nezarobíš možno nikde, ale tam máš aj tú slávu, tam máš všetko, tá história, to, že to je raz s tebou späté. Veď si pozri, čo to robí s hráčmi, ktorí končia Realu Madrid. Alebo ktorí odídu z Realu Madrid. To je navždy späté. Sú v rôznych, ja neviem, analýzach, sú pozývaní do televízii, že jednoducho to ťa raz poznačí a už sa to s tebou bude dnes ten celý život, že si raz hral za Real Madrid, že si tam spravil skvelú kariéru. Takže ja fur neviem, možno sa to raz rozlústne, prečo neprestúpil vtedy. Hovorím, môj názor je ten, že jednoducho a možno prišla nejaká... Mbappého? To mi tak teraz napadla otázka, že... Lebo jeden čas ste boli, alebo väčšina fanúšikov Realu Madrid bola taká, že... Ja ho už chcem, ho nechcem, určite, lebo nás trikrát odmietol. Nie, ja ho chcem, prečo okay, nie? Veš, my potrebujem útočníka jak sol. Akože, no jasné. To nie, že no ako hodnotíš to, že neprišli? Že neprišiel vlastne nikto? Tak zle, jasné, že zle. A to celkovo to je celé zle. Neviem, či to bolo ovplyvnené tým, že teda sa štadión stával, alebo či to bolo ovplyvnené nejakou ekonomickou situáciou, alebo... Alebo ozaj ten Mbappé bude taký drahý v rámci platu, v rámci prestupu, v rámci neviem čoho. Bonusu podpisového. Presne, alebo sa chystá nejaký ozaj boom, že možno dojde ešte niekto, vieš, že budeme potrebovať nejakých dvoch obrancov, nejakého pravého obrancu. Vieš. Spomína sa Alfonso Davies, že by mohol prísť, možno príde nejaký stredný obranca, a nie jeden. Vieš, lebo aj s tým Rudigerom, či áno, Rudiger je zranený. Tak, vieš, nemôžeš počítať, že... Rudiger je zranený? Militao. Nemôžeš počítať, že... Vieš, tak toto zranenie položilo Asensia napríklad. A položilo to 70% hráčov. A ja som sa vyjadril aj o Courtoisovi v našom podcaste, že akože ja nečakám, že on sa teraz vráti a bude nám 3 roky chytať top triedu, čo chytal doteraz. Ja som v rámci týchto zranení som veľmi opatrný. Ja som si tiež prešiel, ale tak teda horším zranením, zlomením kolena, ako je pretrhnutý väz, ale viem, čo to spraví človekom, nielen psychicky, ale aj fyzicky. Ako oni, že to sa nedá porovnať, tá ich regenerácia, tá starostlivosť a podobne, ale
vrátiť sa po roku na vrcholový futbal alebo začať vôbec trénovať a niekam sa potom dostať, tak ako to je, to si myslím, že je veľmi ťažké a keby to nebolo také ťažké, tak veľa futbalistov to zvládne ľavou zadnou z minulosti a nezvládlo to. Takže vieš, my možno budeme potrebovať 6 hráčov. Úplne v pohode budúci rok. A ten budget bude musieť byť na takých 400 mega hociako. Takže či to je v týmto, či to je nejaký plán do budúcna, alebo či už to je možno rozpracované, možno je to ozaj nejaká geniálna taktika v rámci Reálu, že ozaj nám vytrie oči, ale zase na druhú stranu, vieš, príde ti 6 hráčov do základu, to tiež není žiadna. No práve, a potom to tiež, nie je to žiadna sláva. Vieš, to tiež není žiadna výhra, čiže tam tých premených je strašne veľa a už potom sa do toho tak myšlienkami zamotáš, že vôbec ani nevieš potom, že čo sa stane, alebo sa stane to, čo sa stalo tento rok. Že ti tam ostanú dôchodci štyria, ktorí tam už nemajú dávno čo robiť a namiesto nich mohli hrať mladí hráči alebo mohli prísť nejakí hotoví hráči a tak ďalej. Takže ja som sklamaný celkovo z toho prestupového obdobia a ako už som sklamaný tretí rok a ešte keď ma sklamú budúci rok, tak ako to bude. Tak budúci rok už by to bolo veľmi kritické, keby sa nič neudialo zásadné v Reále Madrid. To už by bolo také dosť na hrane, podľa môjho názoru. To aj bude na hrane, vieš, lebo tam. Lebo si ozaj, keď sa nad tým tak zamyslíš, rozumieš, že Vázquez úplne mimo, Nacho úplne mimo, teraz Kroos, Modrič, to pôjde totálne mimo, to má 4 hráčov, Joselu, to je 5. Teraz sa bavíme, že čisto teoreticky, vidíš, Marek spomenul takú srandu, že kto čakal, že sa ti nahen také zranenie dvaja hráči zrania zo základu, teraz boom, a teraz keď sa nedostanú do tej top formy, budeme ich, akože určite ostanú asi budúci rok aj Kurto, aj toto, Militao, no, nikto nebude s tým rátať, ale vieš, čo keď na nich budeme padať, že zrovna tá ich forma bude zlá a tak ďalej, čiže to budeš musieť. No a stále sa môžeme baviť ešte o hráčoch, ktorí majú aktuálne zlú formu, no, ako napríklad Alaba. Rodrigo. Rodrigo, a už sa to nabaľuje. No, to, není, to, vždycky, není to sranda, čo nás čaká budúci rok, takže. No jasné, lebo to tak vždycky je, že aj keď má tým nejaký výborný prestupák, tak vždycky potom behom sezóny niečo vyskočí. To proste futbal nejde, ako vždycky niečo vyskočí a v Reále Madrid už tam máš také, že ja viem, že teraz Carvajal hrá celkom dobre, ale proste viem, aké sezóny mal minulé. Tak ale on už je s jednou nohou v dôchodku. Vieš, no však jasné. A už, no jasné, a tie ďalšie sezóny teda, ako môže si povedať, no tak, že skúsim to ešte nejako s ním zalepiť, ale to môže byť už také lepidlo, čo ani držať spolu nebude. Hej? Takže ono, už to máš opäť taký ten post s tým výkričníkom a s veľkým výkričníkom. Hej? A to ešte nemáš ani vyriešené tie posty, keď ti to že fakt horí, keď to mám takto povedať. Takže ako ten ďalší prestupák bude veľmi zaujímavý. Vravím, aj z toho dôvodu mňa Real Madrid dosť akože sklamal v tomto prestupáku. Že čakal som, že sa k tomu postavia tak, že aspoň tie také tie najkritickejšie miesta, ktoré sú už s tromi výkričníkmi, že aspoň tie dokážu nejako vyriešiť. Čo sa týka tých nejakých špekulácií, tak vlastne Mbappé sa špekulovalo celý rok, ale vravím, on vždycky to odmietal, takže to dá sa povedať, že slovo dodržal. A jeden čas tam lietalo, neviem ako ste postrehli, že Kai Havertz by mohol prísť do útoku. Dokonca tam bola aj údajne ponuka. Fabrizio o tom písal, z toho potom zišlo, lebo vlastne Real odmietal zaplatiť tých 60 miliónov. A vlastne to, mne to prišlo tak, ako keby to bolo, že o, tak odišiel Benzema, tak máme Havertza. A keď nevidí Havertz, tak nepríde nikto. Ako to bolo za mňa úplne škandalózne riešenie, ale už len to, že sa o neho zaujímali, o toho Havertza, bolo za mňa škandalózne, ale. Za mňa tiež, popravde. To bol extrém. Ja som sa modlil, aby neprišiel, lebo ty kokos, ja neviem, ako jemu vyšla jedna sezóna, je to tak na poli, keď Chelsea vyhrala Ligu majstrov, ale za mňa ten hráč je to ani nula, ty kokos. Ja neviem, aj ten Arsenal, že ako mali oni motiváciu zobrať tam Havertza. Vieš, Arsenal, fakt, že perspektívny tým, proste má tam, že brutálne individuality a jeb Havertz do Arsenalu, ty kokos, ja neviem. A pritom toho Artetu beriem ako inteligentného trénera, hej, ak chcel Havertza. No a však nevadí, ale ja som ešte chcel dodať, že vieš, ono sa môže napríklad zdať aj, že my máme vyriešený stred pola, lenže my ho vyriešený nemáme reálne. My tam síce máme, že dovolím si tvrdiť v perspektíve najbližších 5-10 rokov asi najlepší na svete Valverde, Kamavinga, Tchouameni, Bellingham, lenže skončí Modrič, Kroos a máme tam zrazu iba Ceballosa. Hej, že podľa mňa ešte aj do toho, na ten stred pola, ja neverím, že nerobme si nejaké falošné nádeje, že vyťahneme niekoho z akadémie, to tak nebude. Čiže my ešte aj Gullera ešte si zabudol. A Guller je skôr také, ja ho berem ako také krídlo, alebo takú falošnú devinu, vieš, on skôr takto, nie je taký ten typický. Z pravej strany hrával často. Z pravej strany on má tú lavačku brutálnu a možno skôr taký, že podhrod, alebo niečo také, ako je buď Bellingham, ako tam, ale by som. No.
tam by som možno skočil, že ťažko povedať, čo vlastne bude v Reále Madrid v ďalšej sezóne. Tam už trošku ideme teda do tej hero sekcie, tak naznačujeme, lebo špekuluje sa výrazne, že teda Xabi Alonso by mohol prísť. Vieme, že ten aktuálne hráva 3-4-2-1, ale to len tak, že kto vie, ako bude vyzerať Reál Madrid v ďalšej sezóne už aj po tej manažerskej stránke. Pretože toto som chcel ešte Angelo dodať k tým prestupom, odzmení, no. Hej, že tam je dôležité, aby nastala zmena na trénerskom poste. To je najdôležitejšia zmena pre Real Madrid budúcu sezónu. Takže ono, sú štyria záložníci, ale kto väčší nakoniec teda nebude hrať. No teda ťažko povedať, ťažko prečítať Xabiho Alonza aktuálne, ak by to teda bol on napríklad, pretože aktuálne hráva 3-4-2-1, ale možno by prišiel do Realu a dal by tu 4-3-3 a v tom prípade je tých záložníkov málo, ale kto vie, možno urobí akože veľkú revolúciu v Reále, alebo sa o to aspoň posnaží a možno bude akože 4 aj dostatok, alebo 4 plus Ceballos. Ale to už je taká, že hudba budúcnosti, to už o tom ťažko samozrejme špekulovať. Zastavil by som sa ešte ale pri Bellinghamovi, lebo sme to sľúbili, tak posledná téma. Ten teda prišiel, sme spomenuli nejakých 100 miliónov, nakoniec teda dobrá cena, keď za 100 miliónov ti tu prestupuje Caicedo a za 70, alebo za 60 Lavi a ďalší hráči. Takže nakoniec... Kto? Lavia za Caicedo šiel za 100 predtým? Miliónov. Lavia šiel za nejakých 60 do Chelsea. Kto to je? Kto to je? Čo to je, pane? Ale to je výstižné. No zase je to... táto otázka je výstižná, podľa mňa, určite. Vieš, že fakt, že za 103 mega máme my Bellingham a ostatní majú Caicedo za 150. No a potom tu ešte vlastne lietajú za paketu z West Hamu 100 miliónové cifry, tak potom si človek povie, že Bellingham za 100 miliónov v júni, že proste to je akože proste bargain, jak sa hovorí v Anglicku. Ale poďme k tomu Bellinghamovi, že teda 12 zápasov, 11 gólov, to je neuveriteľné, to asi nikto z nás nečakal. Vlastne už Bellingham atakuje vlastne tie svoje rekordy, ktoré mal aj v Borussii Dortmund, už teraz po tých 12 odohratých zápasoch. K tomu 3 asistencie. Už sme ho tu vychválili, že proste famózny hráč, všetky takí sú famózne. Ale mňa teda zaujíma, že v úvode sme rozprávali, že teda on je tým ťahuňom aktuálne Realu Madrid. Moc sa s tým nečakalo, že by on bol ťahuňom, čo sa týka strieľania gólov. Je to fajn, že to teda akože, že to dáva. Ja som si tak schválne pozrel aj tie pokročilé štatistiky, neviem, ako im veríte, alebo ako im neveríte. Ja celkom áno. A určite teda poznáte štatistiku, že XG, to sú tie očakávané góly. Tam je Bellingham teda zatiaľ na 4, už dal 8. Dlhodobo teda platí pravidlo, že aj keď ten hráč je proste že veľmi kvalitný, tak nedokáže až takto prestrieľavať to XG, že väčšinou je to teda iba nejaký úsek, nejaký moment. A potom sa to trošku tak akože znormalizuje, vyrovná, že málo ktorý hráč proste dokáže tak dvojnásobne prestrieľavať to XG, to sa možno môžeme baviť o Ronaldovi alebo Messi. Tak okrem toho, že ho samozrejme vychválite ako hráča, ako nákup, tak vy si myslíte, že toto je dlhodobo udržateľné, že by fakt Bellingham ťahal celú sezónu a nemyslím svojimi výkonami, ale hlavne strelecký Real Madrid? Pretože za mňa to je také dosť odvážne to očakávať, že celú sezónu. Milo by to prekvapilo, priznám sa. Marek, môžeš ty kľudne. Toto sa presne rieši, že väčšinou tak či už v komentároch alebo niekde na sociálnych sieťach vidím také tie komentáre, že nevydrží mu to celú sezónu, že toto je proste len nejaké šťastie nováčikovské, alebo ako by som to nazval, a proste, že vystrelil, hrá dobre a ide. Vieš čo, šťastie som si to povedal a ja, že prvý zápas dal gól, wow, druhý, tretí, paráda. Ale on dal aj štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, vieš, a to už je niečo. Ako som spomenul, dôležité je, že Ancelotti to celé kvôli nemu zmenil. Jemu to prispôsobil. Neviem, či ako toto on dokázal vycítiť, že kvôli jednému hráču... Myslím, že to bol úmysel? Ja si myslím, že áno, lebo toto sa... Vieš, aby si ty 15-ročné 4-3-3 zmenil zrazu na diamant, to akože to chce, podľa mňa... To nebola náhoda, podľa mňa, vieš? Už len ale kvôli, otázka, že tým pádom to bol ten... Vlastne tým pádom by sme Bellinghama mohli označiť za náhradu za Benzemu. Nemyslím si. Tam, vieš, Benzema bol proste... Že keď to kvôli nemu zmenil, že neprišiel útočník, tak vlastne si povedal, OK, nemám útočníka, dám Bellinghama na falošnú deviatku, alebo na ten vrch diamantu, nech si to pomenujte si to ako chcete, ale že vlastne mám to vyriešené. Že to je otázka, že či to plánoval, alebo sa vlastne uspokojil s tým, že útočník neprišiel, tak to až potom prispôsobil. Toto je ten otáznik, ktorý ja mám. Ako pozri. Či to fakt plánoval. Jasne. Takto, alebo to len hrá tak, že nemá nikoho. Ono ešte takto, že
Podľa mňa, už keď ten Benzema nečakane povedal, že ide preč, Ancelotti sa o tom dozvedel, tak je možné, že vtedy si tak povedal, že dobre, nepríde Kane, lebo aj Kane sa spomínal, hej, nepríde žiadny hroťák, máme tam Bellinghama, tak to proste poďme zmeniť. Je možné, že to, čo ty hovoríš, že ten Benzema bol impuls k tomu, že to teda celé zmenil, ale zmenil, hej, že proste prispôsobil to. To je jedno asi. Áno, čiže podľa mňa to bolo cielené a chcené. Urobil dobre v každom prípade a trošku sa tí hráči jediné na koho to má dopad je Vinicius a Rodrigo, hej, že oni skôr boli takí tí krídelní, že potrebovali ten väčší priestor, aj doteraz môžeme vidieť aj toho Vinicia, síce značnú časť tohto úvodu sezóny vynechal, ale môžeme stále vidieť, že on má ten návyk ísť do tej strany a tam je silný, hej, tam si obhodí tých hráčov, no. Viny proste ide, má tú tendenciu a stále to robí, hej, ale nominálne, alebo teda primárne by mal ísť tým stredom. Hej, cez ten stred kombinačne a dostať sa do tej 16-ky. Takže vrátim sa k tomu Bellinghamovi, že celé to bolo zmenené kvôli nemu, čo akože fakt, že palec hore, ja som s tým nepočítal, že Carlo ešte taký konzervatívny typ trénera, hej, stará škola, že toto urobí, ale urobil to, za to ho chválim a zatiaľ z toho profitujeme. Hej. To, že či to bude až do konca sezóny, to môžeme tipovať, že či áno, nie. Ale proste, ak on si udrží minimálne túto hru, ktorú predvádza, ten odhad na ten priestor, hru bez lopty, nabiehanie, uvoľňovanie, tak proste nemusí dávať góly. On ani není primárne na to. Aj Ancelotti to hovorí, že on tu není primárne na strieľanie gólov. Toto, že dáva, tak to je proste, že super, všetko do plusu. Ale môže z toho tým profitovať nejakými asistenciami, nejakými, neviem proti komu to bolo, dajme tomu, že keď dal práve Bellingham gól, že napríklad takú tú čiernu robotu tam urobil Joselu, že on stiahol na seba dvoch obrancov, hej, vytvoril tam priestor tomu Bellinghamovi a dal gól, čiže toto môže aj Bellingham robiť, tak stiahovať tých obrancov, lebo jeho jednoducho musia zdvojovať tie týmy. On neviem, či ste si to všimli, ale nestráca loptu. On má proste tú loptu nalepenú, on robí hocičo a majú ďalej nalepenú na tej kopačke. Takže ja ako dúfam, že tie góly, že bude naďalej takto gólovo plodný, ale hovorím, že ak by tie góly nahradila nejakými asistenciami, že sa skôr rozstrieľajú tí Brazílčania, tak by som sa akože nenahneval na to. Dôležité, aby z toho profitoval tým, aby sa bodovalo, aby sa strieľali góly, a či to bude Bellingham, alebo sa tie Bellinghamové góly prerozdelia na niekoho iného, tak som s tým OK. Hej? Bellingham tým pádom splnil svoju úlohu a splnil nejaké očakávania. Práve, že by bol až tak nad očakávania u mňa, v mojom hľadisku, čiže teda z môjho pohľadu. Takže asi toľko k tomu. No, kľudne to môže trvať aj do konca sezóny. Môže byť najlepší strelec z La Ligy. Ja tomu verím. Už po tomto ma presvedčil. Ale ak to nebude, tak za mňa OK. Len sa musia strieľať góly. Ak to nebude Bellingham a budú tu dvaja Brazílčania, alebo bude to Fede Valverde, nenahnevám sa. Úplne v pohode. Len proste ten Bellingham, podľa mňa tú hru si on udrží a už či bude dávať góly alebo nie, je otázne. Dobre na tom to, že proste, aj keby možno to trošku tak strelecky droplo, tak od Bellinghama si teraz dáva z tých gólov strašne veľa, tak nikto tie góly od neho nemôže až tak očakávať, lebo primárne je to záložník. Hej, to, že ich dáva, je vynikajúce, ale ako reálne, on tam nie je od toho, dá sa povedať, hej, z časti. Ako samozrejme očakávať od záložníka pár gólov od sezóny, do desiatky, keď si taký, že najofenzívnejší, tak to je super. Že keď máš tých 10, že to je akože fajn, akože veľmi dobre by som povedal, ale predsa len, keď si záložník, tak očakáva sa, že hlavne tie góly budeš pripravovať, alebo vyhrávať nejaké súboje a tak ďalej. Hej. Ale ako každý ďalší gól je za mňa iba ďalším prekvapením pre mňa osobne. Z jeho strany. Neviem, či si videl, prepáč, že ti to skočím, neviem, či si videl teraz gól proti Brage, ktorý dal Bellingham. Yes, skúšanie, jak to obalil proste na tú tyčku. Vieš, a toto není sranda, že on proste není to na strieľanie gólov, ale keď si dovolí takúto strelu, tak to umiestniť presne, ako ja som odpadával z toho, že niekto si povie, že obyčajný gól, ale ja som tam videl iné veci, že proste ten kľud, tá rozvaha, to umiestnenie, toto strelil ako 30-ročný Thierry Henry, vieš, akože brutálny hráč, fakt, že... Súhlasím. Ja už preto si dovolím tvrdiť, že kľudne môže byť aj najlepší strelec z La Ligy. Úplne kľudne. No, myslím, že je to dosť možné. Minulý rok na to netrebalo až tak veľa gólov. Už sa k tomu možno aj blíži pomaličky. Tam myslím, že 19 má Lewandowski, tak sa mi nejako vidí, ale možno teraz sa mýlim. Vlado, Bellingham ako...
strojca úspechu Realu Madrid v tejto sezóne, ak by teda náhodou niečo padlo? Tak zatiaľ to tak vyzerá, že to tak bude, ale ešte len nadviažem tomu, čo si na začiatku hovoril, že teda... Či to je udržateľné? Ancelotti a to rozostavenie, že teda to len takto hodil. O 24.7. sme hrali zápas AC Milanom, tuším v príprave. Už tam sme začali hrať Diamant. 24.7. to je kurva mesiac pred koncom prestupového obdobia a už to muselo zmeniť. To znamená, že tam musela prísť jasný signál z toho, že nepríde útočník. To nikto nedojde, to nikto nedojde a začni to čím skôr trénovať, začni to čím skôr hrať, lebo toto bude jediné to, čo dokážeš v tejto sezóne s týmto tímom. Až potom sa niekedy ustrelil Joselu, sa mi zdá, že v polovičke augusta, či kedy. Mi sa zdá, že on ešte neprišiel v septembri, alebo bol istý, alebo niečo také, ale viem, že ja som pozeral na to, že ty koksom, ideme hrať prípravný zápas, stávaš jak čurák o 3 ráno pred robotou, aby si to kúkol a 4-2, či 4-2-2, či čo to tam. Pozerám na to, potom druhý zápas to isté, potom začiatok augusta to isté, zrazu Fabrizio Romano vystrelil totálnu bombu, že Mbappé, kúkam, reku, tu mi niečo neštimuje a aj sme to rozoberali v podcastoch a vidíš, aj to tak dopadlo. Takže to len k tomu, že podľa mňa on to jasne vedel, preto hovorím, že čím ďalej, tým viacej sa mi to k tej mojej konšpiračke zapája, že tam niečo musí byť už dopredu alebo podobne. A čo sa týka tej udržateľnosti, vieš, Bellinghama ja sledujem v zápasoch a on má tu totálne voľnú pozíciu. On není ničím ako keby viazaný. Riadený, presne, on nemá nejaké čo musí, čo kde musí, kde sa má hýbať, kde je jeho miesto. A toto je tá veľká výhoda, toto je možno to jediné prekvapenie, ktoré Real dokáže v tejto sezóne zužitkovať. A to, že on jednu chvíľu hrá pomaly stredného obráncu, potom hrá defenzívneho rozohrávača, potom zrazu spraví 3-4 hráčov, jak v Neapole, ťukne si to a dá z toho gól, vieš, toto je to, čo ten súper od teba nemôže očakávať, pretože vieš, že keby som ja trenér nejakého veľkoklubu a nič iné není mojou povinnosťou, alebo teda taktik, si pozerať ten tým, ktorý teraz sobotu príde k nám na štadión a budeš si to pozerať, tak ako sorry, určite sa nebudem zamerávať na Bellinghama. Lebo vieš, čo na ňom načítaš? On nemá nejakú tú svoju identitu, ako majú iní hráči. Vieš, čo máš robiť s Viním, budeš mať totálnu osobku, potrebujem tam rýchleho práve obrancu, budeš agresívny, občas okopni do členku a tak ďalej. Vieš, ale čo si dáš na Bellinghama? Vieš, a toto je to veľké prekvapenie. A takto je pre mňa napríklad nečitateľná aj celá naša záloha. Ako keď mi niekto vie povedať, ako prečítať Chuameniho, Kamavingu, Valverdeho a Bellinghama, tak akože dám ti klobúk dole. Vieš, čiže toto je to, z čoho môžeme prameniť a aj to tak vychádza, lebo vidíš, že tí práve čitateľní ako Vini a Rodrigo, a teda hlavne Rodrigo, tak to je 0 bodov. A potom opäť naskočí taký nečitateľný hráč, ktorý je pre mňa veľmi dobrý a veľa razy som si ho zastával, ako je Brahim, alebo ma mrzí, že napríklad Kubo není v našom týme. A vidíš, že dokáže byť rozdielový a že dokáže tam zahrať možno niečo iné, ako my očakávame od týchto hviezd. Takže je to celé také divné, pokým bude Bellingham takto pokračovať, bude mať tú voľnú pozíciu, bude hrať nečitateľný futbal, alebo nebude si držať nejakú tú svoju striktnú identitu. Máme to hráča box to box, dokáže nahrať ozaj hocikde, je priestranný, má výbornú strelu, je vysoký, je silný, dokáže si nájsť priestor v 16-ke. Kolujú videa po rôznych sociálnych sieťach, aké dáva góly, vieš, tam nejaký černoško, čo kope do prázdnej brány a podobne, aký dá Bellingham gól, vieš, ale mohol tam stať Rodrigo, mohol tam stať Vini, mohol tam stať Joselu a hoci kto iný, ale nestoja tam. To znamená, aj toto je jeho veľká prednosť. Čiže dneska už sa nepozerá na góly, áno, je krásne, keď vidíš nejakú Angliu, alebo ti Valverde tam ohne brvno, že musia v Neapoli meniť bránku, ale je pekné, keď dáš ten gól vôbec a vyhráš ten zápas a o tom to tam ten Bellingham je. Takže akože ja som úplne v pohode s tým, že dá 20 gólov v sezóne. Akože úplne bez problémov. Takže ideme tipovať aj koľko gólov dá teda 20, v lige. Ja si myslím, že 20 plus, okej. Okay. Ako keď to znarátam, že ešte... ja by som skôr povedal, že celkovo. Liga majstrov, úplne pohár. V pohode. Hej. A keď tomu dáš ešte aj nároďak, tak to sme aj pri 25, prečo nie? Akože má k tomu našľapnutie, vieš, ako... Kto ti bude zadávať, ale vieš, otázka je naozaj, že kto dá v tom Real Madrid gól. Lebo vidíš, že Vini to vie na tom krídle, vie potiahnuť, je rozdielový, ale mne na ňom napríklad v poslednej dobe chýba, že vôbec není taký razantný do 16 ako v minulosti. Je skôr taký, že áno, prejsť jedno s druhým seknúť a zase nahrať dozadu a tam práve potrebuješ
toho nejakého zakončovateľa a momentálne si tam to miesto hľada Bellingham, takže. Mm-hmm. Takže tak. Takže môžete nám vynapísať do komentára, že koľko gólov podľa vás teda zaznamená Belly v Lige majstrov, teda, aby sme šli. Marek, tvoj tip? 22. Jele. OK. OK. Vlado bol tiež nejako tak, že 20 plus teda. No, myslím, že na 12, hej, ako zoberieme všetky súťaže, ak sa nemýlim, tak má 12 gólov. Aj Valverde bol minulé, tak už na 10 niekedy v novembri. Kde, ten bol na 10, tak ale, decembri? Ale Valverde nehral tak blízko 16, vieš, zase on nie. Ja viem, ale tam moc. A zase si zober, že vieš, hej. Ale Valverde bol taký, že raz hral zálohu, raz práve krídlo, veš, Bellingham má istú pozíciu. Jasné. Je to trošku iné. Dobre, takže vyčerpali sme teda témy YouTube časti. Všetkým vám ďakujeme, keď ste to dopočúvali. Tipujte, ako dopadne El Clásico, tipujte, koľko dá teda Bellingham tých gólov v Lige a v Lige majstrov. To som vedavý na tie čísla. My sa teraz presúvame na Hero, kde nás čaká ešte nejaká ďalšia časť podcastu, v ktorej teda budeme rozoberať teda budúcnosť Ancelottiho, budúcnosť Modriča. Možno nejaké cestovačky na Real Madrid. Takže ďakujem, chlapci, že ste prišli. No a vidíme sa najbližšie už s Prážom, ktorý sa vracia z Love Islandu pri Rozkecáno. Keď sa vráti. Takže díky, chlapci, a čaute. Čaute. Ahojte.